objem zrezaného ihlana. Ako hovorí názov, budeme sa zaoberať zrezaným ihlanom a jeho objemom a začneme tým, čo to vlastne zrezaný ihlan je. Tu je obrázok takého zrezaného ihlana a tu je dokonca aj vzťah, ktorý dnes odvodíme pre vypočet objemu tohto ihlana. Tento si teraz nemusíte veľmi všímať, skôr si všimnite samotný obrázok a definíciu, o čo ide zrezaný ihlan vznikne ak nejaký ihlan, rozrežeme rovinou rovnobežnou s podstavnou rovinou ihlana a odstraníme časť ihlana obsahujúcu jeho vrcho. V našom prípade podstavná rovina je A1, A2, A3, rovnobežne s ňou sme zobrali rovinu B1, B2, B3, Rozrezali sme pôvodný ihlan a jeho vrchnú časť, ktorá obsahuje vrchol, sme dali preč a to, čo nám zostalo, je zrezaný ihlan. Zrezaný ihlan má dve dôležité steny, ktoré nazývame podstavy, sú teda dve podstavy. Jedna z nich je podstavou pôvodného ihlana v našom prípade A1, A2, A3, A4, A5 a druhá je rezom pôvodného ihlana rovinou, ktorou sme ho rozrezali v našom prípade B1, B2, B3, B4, B5. Vzdialenosť podstav sa nazýva výška zrezaného ihlana. Na obrázku je tu označená symbolom V. Získame ju tak, že napríklad bod B4 kolmo premietneme do, do tej spodnej podstavy a táto vzdialenosť týchto, toho bodu a jeho priemetu je výška. Ostatné steny zrezaného ihlana sú lichobežníky a nazývajú sa bočné steny. Čiže Teraz už vieme, čo ten zrezaný ihlan je. Vieme, že má nejaké dve základné podstavy, spodnú a hornú. Ich obsahy sú P1 a P2 a má nejakú výšku. A tieto tri parametre, P1, P2 a výška, slúžia na výpočet jeho objemu, ktorý je daný ktorý sa dá vypočítať týmto vzorcom. Samozrejme, my v matematike máme byť skeptickí ku vzorcom, keď nám niekto povie, že toto je vzorec, no tak uh, mali by sme si dať otázku, že je to fakt, a ako, že ako, je, ako my vieme, že takto to práve možno vypočítať, ako to vidíme, že tento vzorec je správny. Tak o tom bude zvyšná časť tohto videa. V zvyšnej časti tohto videa teraz odvodíme tento vzťah pre vypočet objemu uh, zrezaného ihlana postupnosťou krokov logických, využívajúc pritom vzťahy, ktoré sme už v predchádzajúcich látkach tohto tematického celku odvodili, základné vlastnosti objemu. Takže objem zrezaného ihlana, poďme sa na to pozrieť. Pre objem zrezaného ihlana, ktorý má výšku V a ktorého podstavy majú obsahy P1 a P2, platí tento vzťah. Ten istý, ktorý ste videli tu. To je tento vzťah. Toto je moje tvrdenie, ktoré teraz dokážeme. Dôkaz. Dôkaz, aby sme ho urobili, tak budeme vychádzať z tohto tu pekného obrázka. Tu máme akési kroky, návod, pomocou neho sa budeme riadiť, prejdeme si, ukážeme, není to nič ťažké, je to v podstate priamočiary jednoduchý postup. Takže, uvedomíme si, že objem toho nášho zrezaného ihlana V musí byť V1 minus V2. Pričom V1 je objem celého ihlana A1, A2, A3, A4, A5V, čiže toho pôvodného ihlana, to je V1, minus a V2 bude objem hornej časti toho ihlana, čo je hore, B1, B2, B3, B4, B5V, ktorý sme dali preč. Ten tam nie je. To, čo nám vyjde teda od, odčítaním tohto objemu, toho odrezku, dostaneme objem zrezaného ihlana. Uh, Teraz, každý z týchto V1 a V2 predstavuje objem ihlana a preto sa dá vypočítať ako objem ihlana. Čiže objem telesa toho prvého je 1 tretina, keďže to je ihlan, podstavy P1 krát jeho výška. Výška je tu na obrázku označená V1, to je výška toho pôvodného ihlana. Mínus. No a ten objem V2, toho horného, bude 1 tretina krát obsah podstavy horného ihlana, ktorý je P2, a krát výška V2. Dobre, čiže toto je fajn, no lenže tento vzorec je pre nás nepraktický, pretože my máme len výšku zrezeného ihlana V a my nepoznáme výšky V1, V2. Čiže V1, V2 sú pre nás zatiaľ neznáme a my nemôžeme tento vzorec prakticky použiť. Čo si ale môžeme všimnúť je, že tie výšky V1, V2 a výška zrezaného ihlana navzájom súvisia. Keď si pozriete tento obrázok, tak výška zrezaného ihlana plus výška odrezku V2 dávajú výšku pôvodného ihlana. Čiže máme vzťah, že V1 sa rovná V plus V2. Toto je určite platné z toho, ako to tu vidíme napísané, nakreslené. Teraz. Môžeme, keď sa to použije, dosadiť za V1 do tohto vzťahu a písať, že objem toho nášho zrezaného ihlana bude 1 tretina, obsah podstavy P1 krát výška V1 to bude V plus V2 mínus 1 tretina P2 krát V2. Trošku to roznásobíme a pozrieme, čo nám z toho vyjde. Takže to sa rovná, to sa rovná 1 tretina P1 krát V plus 1 tretina P1 krát V2 minus 1 tretina P2 V2. Teraz môžeme to ďalej napísať, že to je 1 tretina P1 krát V plus a tuto máme 1 tretina V2, 1 tretina V2 v obi dvoch členoch, čiže 1 tretina V2 si vyberieme a budeme mať P1 P2. Posledná vec, čo urobíme, je, že teraz si túto doplním peknú jedničku v tvare V lomene V. V lomene V je pekná jednotka a to mi umožní vybrať si pred zátvorku že to sa rovná, tu by som všade mal mať rovná sa, pravda, to sa rovná jedna tretina, vyberiem si toto V aj toto V, krát, no a to čo mi zostáva je P1 plus P1 minus P2 krát V2, toto V2, lomene toto V, ktoré mi tu zostali čím sme sa dostali sem k tomuto vzťahu, ktorý môžeme teda považovať za odvodený. Prepísali sme ten objem toho ihlana do tohto tvaru. Teraz čo je výhoda tohto vzorca je to, že namiesto V1 a V2, ktoré my tam nechceme mať v tom vzorci pre objem zrezaného ihlana, my tam chceme mať výšku V, tak my už tam síce máme, máme tam výšku zrezaného ihlana, ale máme tam ešte výšku V2 toho odresku. Toho, hor toho horného ihlana, ktorý pôjde preč. A to je zatiaľ ešte zlé pre nás, hej, že by sme sa potrebali toho V2 nejako zbaviť. Na to, aby sme to urobili, si spomenieme teraz na jeden z predchádzajúcich výkladov, keď sme odvodzovali obsah tohto tu rezu pôvodného ihlana a ukázali sme vtedy, že keď sa vezme uh, obsah P2 ku obsahu P1, že sa dajú napísať takto, že P2 je K na druhú krát P1. To sme ukázali v jednom z predchádzajúcich videí, pričom to K bolo chápané, že to je táto vzdialenosť ku tejto celej vzdialenosti. Čiže... My sme to vtedy mali inač označené, tú výšku V sme mali označenú písmenom x, V1 sme mali označené ako V a toto bolo V minus x. Ale akože to je teraz jedno, myšlienka bola taká, že ten koeficient podobnosti bol rovný pomeru tejto výšky a tejto výšky. Čiže to bolo, že V2 ku V1. Čiže keď sa toto vezme, tak dôjdeme k záveru, že, že e, P2 ku P1 je, čiže keď si to vydelíte toto P1, tak P2 ku P1 sa rovná K na druhu, pričom to K je V2 ku V1, čiže to je K na druhu a to sa teda rovná V2 na druhu lomené V1 na druhu. Čiže máme takto znázornený pomer obsahu tejto plochy a tejto plochy a my teraz môžeme tento pomer odmocniť, čím získame že, že V2QV1 sa rovná odmocnina z P2Q odmocnina z P1. Čo nás teda privádza až sem k tomuto kroku. Čiže ukázali sme, že V2QV1 je odmocnina z P2Q odmocnina z P1. vieme, že toto platí a toto platí. Toto sme si prešli. Dobre, no a teraz ďalej tento vzťah upravíme konkrétne tak, že sa zbavíme z, zlomkou, takže vynásobíme krát V1 odmocnina z P1 a to, čo nám vyjde, je, že odmocnina z P1 krát V2 sa rovná V1 krát odmocnina z P2. Dobre, čiže máme už aj tento vzťah, keď sme sa zbavili zlomkov v tomto vzťahu. No a ak to teraz spojíme s faktom, že V1 je V plus V2 dosadíme, tak nám vyjde, že V2 krát odmocnina z P1 sa rovná za V1 dáme V plus V2 krát odmocnina z P2 tak dostávame aj tento vzťah, ktorý je jeden z medzi krokov. To, čo teraz potrebujeme urobiť, je V2 dostať na jednu stranu a V na druhú. Čiže roznásobíme V2 odmocnina z P1 sa rovná v odmocnina z p2 plus v2 odmocnina z p2 prehodíme tento člen na ľavo, čiže budeme mať čiže odčítame minus v2 odmocnina z p2 a dostaneme, že v2 krát odmocnina z p1 minus odmocnina z p2 sa rovná v krát odmocnina z p2 to je zatiaľ takýto vzťah a to je konkrétne toto. Čiže máme už aj tento medzikrok urobený. No, to, čo potrebujeme urobiť napokon, je sústrediť sa na tento tu vzťah. Ako sme vraveli. Objem zrezaného ihlana máme vyjadrený zatiaľ najlepšie, ako sme vedeli, týmto tu vzorcom, kde vystupuje už výška zrezaného ihlana, ale je tam navyše to V2, ktorého sa potrebujeme zbaviť. Čiže nám by bolo treba tento zlomok V2 lomené V vyjadriť. A práve na to tu mám tento tu vzorec, pretože z tohto vzorca vydelením V a vydelením odmocninou z P1 minus odmocninou z P2 viem napísať, čiže poďme to vydeliť, vydelíme to V a zároveň to vydelíme delené odmocnina P1 minus odmocnina z P2, tak dostaneme, že V2 lomene V sa rovná odmocnina z P2 lomene odmocnina z P1 minus odmocnina z P2. Čiže podarilo sa nám ukázať, že V2 lomené V je tento tu vzťah, čiže máme túto tu tú prvú záležitosť urobenú. No a keďže máme v tomto vzťahu menovateľi rozdiel dvoch odmocnín, tak nie je na škodu si ho rozšíriť peknou jednotkou, čiže to je odmocnina z P2 lomene. Odmocnina z P1 minus odmocnina z P2 krát pekná jednotka v tvare odmocnina z P1 plus odmocnina z P2 lomene odmocnina z P1 plus odmocnina z P2. Keď to urobíme, všimte si tu máte a minus b krát a plus b, tak v menovateli budete mať podľa vzorca a minus b krát a plus b, ktorý hovorí, že to je a na druhu minus b na druhu, tak tam budete mať odmocnina z p1 na druhu, čo je p1, minus a odmocnina z p2 na druhu, čo je p2, čiže v menovateli mám p1 minus p2 a v čitateli budem mať súčin toho a toho, čiže odmocnina nás P1 krát odmocní nás P2 plus súčin tohto a tohto, čo je P2. Tým pádom sa nám podarilo ukázať, že tento tu náš hľadaný pomer V2 ku V je takýto pekný zlomok, čiže zatiaľ sme sa dostali aj sem. No a zostáva nám sa vrátiť k tomu objemu, čiže ideme teraz do finále, ako sa hovorí, čiže objem V sa rovná. 1 tretina krát V krát, opisujem tento vzorec, P1 plus P1 minus P2 krát a namiesto tohto zlomku V2 lomené V zapíšem tento tu vzťah krát odmocnina z P1 odmocnina z P2 plus P2 lomené P1 minus P2. Konec hraná tej zatvorky. Teraz tu si predstavím, že mám jedničku. Toto s tým sa mi vykráti a to nás privádza ku vzťahu V sa rovná 1 tretina výška krát zátvorka P1 plus odmocnina nás P1, P2 plus P2. Dobre, čiže tým sme ukázali aj tento finálny vzťah, čiže to, čo sme chceli dokázať, toto naše tvrdenie, že objem zrezaného ihlana je 1 tretina výška krát P1 plus odmocnina z P1 P2 plus P2. Týmto spôsobom je možné na základe normálneho uvažovania dostať ten vzťah. My si ho budeme pamätať, nebudeme ho priebežne vždy, keď ho potrebujeme odvodzovať, lebo vidíte, že je to pomerne náročné. Skôr si ho zapamätáme, zapamätáme si ho, prípadne budeme mať k dispozícii tabuľku so vzorcami a budeme ho používať pri jednotlivých úlohách. Ja len teraz ešte niekoľko poznámok k tomuto vzťahu by som chcel. Môže sa stať, že, by sme, že mnoho nás naučia naučiť pohľad na hraničné prípady. Tak predstavme si hraničný prípad, v ktorom odrežeme v podstate v podstate odrežeme nulovú časť z pôvodného ihlana. Čiže keby sme tú rovinu rezu viedli cez vrchol pôvodného ihlana, čiže keby tá rovina rezu išla vrcholom B, tak vtedy by sa v takom hraničnom prípade stalo, že P2 by bola nula no a Poďme sa pozrieť, čo by nám vyšlo vtedy pre objem. Objem by bol 1 tretina krát výška. Výška toho zrezaného ihlana by bola totožná s výškou pôvodného ihlana, keby sme viedli rovinu rezu cez vrchol V, toho pôvodného ihlana, krát. A teraz tu v zátvorke by sme mali P1 plus odmocnina z P1 krát odmocnina z 0 plus 0. No vidíme, že toto je 0, toto je 0 a vyšlo by nám 1 tretina P1 krát V. Čiže objem by sa zredukoval, objem zrezaného by prešiel, vzorec pre objem zrezaného jelana by prešiel na vzorec pre objem obyčajného ihlana. Čo je jedna fajn vec. Druhá vec, čo si môžeme všimnúť, je iný prípad, ktorý je tiež taký hraničný prípad, že keby sme Keby sme si predstavili, že ten náš uh, pôvodný ihlan má vrchol veľmi, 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 veľmi vysoko, až tak vysoko, že v nekonečne, tak vtedy by rovina rezu spodného a horného, viete si to predstaviť, že tie bočné hrany by boli prakticky rovnobežné a stretali by sa v nekonečne vysoko hore. Čiže rovina spodného a horne, teda obsah spodného a horného rezu by boli rovnaké. V takom prípade by ten zrezaný ihlan mal tvar hranola. A teraz sa poďme pozrieť, čo by sa stalo, ak P1 sa rovná P2. Ak by sa to stalo, tak objem B sa rovná 1 tretina krát výška krát P1 ktoré, na, označme si ten spoločný objem, že je p. Čiže namiesto p1 napíšem len p plus, uh, plus. Teraz by mala byť odmocnená z p, krát odmocnená z p, lebo objem, teda obsah p1 a p2 je rovnaký, plus p takisto, lebo p2 je p. No a vidíme, že to sa rovná 1 tretina výška krát p plus. Toto nám dáva p toto nám dáva p, čiže to je 3p. 3p krát 1 tretina je p, takže nám vyjde p krát v. Čiže všímame si, že ak by sme ten vrchol poslali hore do nekonečna a tieto bočné hrany by tým pádom boli rovnobežné, všetky navzájom, dostali by sme hranol a objem hranola sa počíta ako obsah podstavy krát výška. Čiže tento vzťah nám sa správne redukuje na jednoduchší vzťah na, obsah, na objem hranola za istých špeciálnych okolností. Čiže máme nejaké také dve kontroly tohto vzťahu, že možno nebude teda celkom zlý, že dáva zmysel, že prechádza do správnych tvarov v nejakých hraničných prípadoch. Takže pre nás je dôležité z tohto videa poznať, čo to je zrezaný ihlan, poznať tento tu vzťah, zapamätať si ho. A pre fajnšmekrov vedieť ho odvodiť.